Nie, opoważ to potem chodzić. Widzieli ste moju úžasnú salámu. To ešte ešte samo. To sa nedá rozšúvať. Chuť je výborná, ale čo to je za výber, že akože nerozšúvateľná saláma, fakt. Akože. Prečo účastníci nepočúvajú vedúcich? No tak, prečo účastníci nepočúvajú vedúcich? No veď to je úplne jasné, no pozri sa na seba, nie? Najskôr bolo vajce a potom bola sliepka. A potom tá sliepka zase bola ďalšia vajce. Pripevníš tam našu kocku. No a... Mám to 4. Ja to Ponúkol je Milka čokoládu. Ona odmietla, lebo že vraj chudne. Neviem, čo je na tom pravdy, ale že vraj chudne. Môžeme počítať slipku, akože bola prvá. Táto hra sa mi ľúbi, že natáčaš. Ahoj!